Všetky tovary, po prípade materiály, si môžeme rozdeliť do tovarových skupín. Tieto tovarové skupiny slúžia na rôzne štatistiky, plus zobrazia sa ako hlavné menu na e-shope. Napríklad uložíme. Ponúknú sa nám podkategórie. Tie slúžia na podrobnejšie odsledovanie tovarových skupín, plus v ponuke na e-shope sa zobrazia ako submenu. Napríklad Welcome FM 41. Môžeme pridať ešte jednu. A uložíme. Samozrejme podkategórie nie sú povinné.